Ahojte priatelia, takže Čaute. už mám na sklade túto ombre voňavečku. Že je tam. Je to inšpirované od Louis Vuitton. Origoš stojí okolo 400 € a ja mám za 30. Strach. Takže tuto v popise máte link. Chcem vyskúšať fajnovo na kesíľový. Dávaj, ne? No povedz ty, poznáš tú voňu vôbec? Nie. Je taká arabská, taká ťažká voňa, unisexová. Ja ju poznám. Ty strach, to fakt bude rovnako čičivé. Že? A je to elixír, to znamená, že to dlhšie vydrží jak toaletná voda, takže priatelia, cez Vianoce som mal 5000 kusov, za 2 dní sa vypredali a mám brutálne recenzie na to, takže poďte na to. Je to na sklade. Ombre je úplne že najsexuálnejšia vonia, než o tom? Že ženy bláznia za tým strašne. Keď si dáš ombre, je úplne hotové. Ale jedno, čo viem na 100%, je to top 5 na svete vôňa. Takže poďte na to, je to tam.